Spoločne so Slovakastikom, to som ja. Jo. A je to 10. dielče, to znamená, že v tomto dieli rozšírime náš dom. Ale najprv musíme dokončiť preskumávanie To už dneska nevie skúmať. tohoto. Ona je Takže ticho. našli sme mančiastku, trošku sme viac brenčmajnovali. Nepodpalili. Jozef. Ja by som rád vedel, kde tu sú diamanty. A redstone. Koľko máš miesta v inventári? Ty prečo? Pomoc, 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 pomoc. Nie. No, Iron. A čo ak budeš mŕtvy? Drevo! Nemám miesto v inventári, takže žiadne drevo nebude. Kamu to má už akože... Aj... Vieš, že máš plný inventár. Ticho! Nenadávaj. Kde je? Diamanty? Kde? Diamanty! Ani je jedný. Ani je dvoje. Ani je troje. Ani je štvore. Ani piate. Ber to. Koľko máš? Nula. Počkaj, hovor, koľko máme? No. No, ale plus toto. Aha, zbieraj. No, zbieraj. Koľko? No. 52, no tak to je na full Diamond Armor a ešte pre teba krumpáč. A lopata. Na. Ešte, chcel by to aspoň jeden diamant nájsť a môžeme ísť hore. Alebo už môžeme ísť rovno hore. Bojme si, nepotrebujeme vycraftiť ten full diamond armor. Áno. Nevolaj ma menom. Slovak Tastic. Ja som Slovak Tastic, Doriti. Aj ty. Kamo? Počkaj. Takže sme vyhrali Minecraft. Minus 61. Kam o mne dojde Minecraft? Kamo, mne dojde chleba. Pôjdeme už hore asi.
Počkej, ja som niekde videl pavúčinu a česku asi. Tu je. Počkaj. A nie česka, ale pavú megačina. Ja kde mám štít? Kde mám štít? Môžeš to zničiť. Tu tak ďaleko nebudeme mať farmu od domu. Ale hneď pod domom máme mančaftu, to vieš, takže tam sú stále farmy. Ale nič tu není. A ja tu ešte počujem pavúkov. No dobre, tak poďme hore. Keď tu spravíme full iron a enchanting table, tak ostanú iba dva diamanty. Takže ty nebudeš mať na kompáč. Kamu my máme, vlastne 56 máme, takže nám ostane 6 diamantov. Takže ty budeš mať krumpáč a ešte bude 3 náhradné diamanty na niečo. A na všetko si zoberieme mending, kamo. A nezničí sa nám to nikdy. Že vieš, na to, aby sme získali mending, tak musíme mať miliardu emeraldov. Kamo, ty mi chceš povedať, že sa chceš takto vykopať hore? A nechceš nájsť ten starý branch mine a ísť hore po ňom? Že to je otázka, že kde je ten branch mine? A možno som ho našiel. Ja, kamo, viem, kde sme. Našiel som ho asi. Kamo, našiel som to asi. Kamo, tu sú silverfishky. Niekde tu je čestka určite. Tu sme, tu je, kamo, tu. Nie, tu, odtiaľ to sme prišli. Poď. Dneska tu sme ešte neboli. No poď. Koľko máš hladu? Koľko máš jedla? Ja čo s chlebom. Počkaj, čo? To mi nedáva zmysel. Kamu? My kde v Ríti sme boli? Takže...
Takže si ideme spraviť nový branch line hore. Aha. Dobre. Tu je. Strašne nízko sme. Ja ti postavím cestičku. Tak ťažko ti postavím cestičku. Poď, pozor. Dobre, takže si postavím sám cestičku. Dobre, už sme blízko. Tu som. Tíško. Na mekom. Takže ideme hore. OK, takže netreba. Som po výške 32. Poď sem. No, poď sem. Patovič! Dobre, ja mám vykopanú cestičku. Máš vykopanú... Aha. Zor. Máš vykopanú tu. Chod ďalej! Chod ďalej! Chod tam. Dobre. Poď. No veď... Veď máš krumpáč. Už sme vo výške tvoja mama. Počul si jaskinný zvuk? Ja hej. Kámo, mne sa ten krumpáč kazí. No kámo, mne sa pokazí, keď vykopím ďalších 5 blokov. Ale nie. Ešte mám zelený docela, ale... Už akože klesa kamo, mne sa to nepáči. Kao, zbieraš po mne tie veci, či nie?
lebo ty máš tiež plný inventár, že? Takže to po mne zbiera, hej? Kamo, sme skoro hore, ja som to videl, ja mám X-ray znova. Yes! Svetlo som nevidel 3 roky. Svetlo! Kamo... Si mali... Kamo, je už deň 38. Kamo, vesničania, žijete? Nie, yes, oni žijú. Oni žijú. A čo Mending? Mending žiješ? Mending žije za 38 emeraldov. Lenže my nemáme žiadne emeraldy. Kamo, takže na budúce robíme samé emeraldy. Dneska, kamo, zväčšujeme farmu, vieš o tom. Nie, kamo, ja mám plný inventár, počkaj, ja nemôžem tie zemiaky ani od teba vybrať. Ja som všetko dám. Všetko vyberá, daj to do jedla čestky. Takže počkaj. Táto čestka bude iba na rudy. Iba na rudy. Pozor. Tu je jedna ešte. Dám tam ja, ne. Kamo. Dobre, počkám. Dobre, dobre, jasné. Pozor! Kamo, nespravím podlahu z peci. Ten pec to ikve nápad. Ja viac peci chceš? Dobre. Ešte hore je veľa miesta. Ešte tu. Tu. Jau. A tu. Ktorý ti nerobne dobré, ale ja už nerobne dobré. A posledná tu. Akože máme malý dom, hej, ale to sa zmení od nedlho. No, takže ideme rozšíriť farmu. A na to by sme mohli... Nie, to tu proste bude. Daj dňa jedno. Dobre. Počkaj, drevo vykrátim, dobre. Nikamo, ale... Nič. Ja by som rád aj rozšíril farmu, máme tam nejaké drevo. Takže najprv všetko pozbierame. Tak creeper pomôžeš nám zbierať, ale to není práca pre teba, ty de... Takže... Počúvaj ma, ty ma nevieš to. Tycho, kde je tá botika? Tu.
To ja všetko dám preč, ja nemôžem proste sa na to pozerať. Po to všetko pozbírať okamžite. Ja vyťažím tento strom. Takže budeme vypekať aj zemiaky. Takže pripravil si viac uhlia. A ešte hore sú zemiaky na streche. Trnáct. To niekde dal. Neviem, počkaj. My pôjdeme cítiť. Neviem, čo sa opýtal. A ja viem, že som chcel ťažiť drevo, aby som mohol rozširiť farmu. Takže konečne rozširíme farmu, kámo, a pridáme tam za prvé viac sugarcane, máme. Počkaj, niekde viem, že máme. Ja som mal niekde 12. Tu je 13 kože. Ale prosím, nepredaj to, lebo ja to zabijem. Tak urob knihy. Urob z toho všetkého knihy. Tam potrebujeme čo najviac dreva. Tam treba vymačkať do všetkého drevo. Takže toto nemusí byť drevo, toto môže byť kľudne cobblestone, lebo my potrebujeme drevo. Takže. To môže byť kľudne aj toto. A poď spať. Poď spať. Poď spať. No to... Poď spať. Poď spať. Poď spať. Poď spať, kámo. Poď spiť, kámo. Poď spať, lebo ti si jem prdel. Poď spať. Ja som im, ty si mi ho dal do ruky. Idem vykrafkiť viac. No tak ale to si udelám, to znamená. No, ideme zväčšovať farmu. To si piť. Viem, čo si chcel.
Nie. Takže jdeme tady. No, dehli. Máme hlinu? Tam poď, vyťažíme aspoň viac stromčekov. Konečne, po miliónoch rokov budeme mať viac stromčekov. A neviem. Daj ho niekde do domu, ak sa tam zmestí. No to není zlý nápad. Tu je hore na... Ja tam vidím, jak si tam tú kvetinu vidí. Nebudem nič hovoriť. Ja veď pracujem, no. Dobre, ideme. Lukáš, pozriem sa na to, potom vám pomôž mi vyťažiť tieto stromy, ja sa pokazí sekera. Rozšírime to a vypneme to, kámo. Dokončíme rozširovanie a vypneme. No kámo, ty mi láskavo poď pomôcť s farmičkou. Poď kopať. Zober si lopaty a uvidíš prečo. Tam poď, ty mi láskavo poď pomôcť kopať. Ja kopem rukou, chápeš? Prinies mi lopatu. Ja ťa zabijem! Ja ťa zabijem. Ja, to mi je jedno, ja ťa zabijem. A Rikro, vieš o to, že si Rikro lopatu YouTube teraz? OK, takže, ak sa vám toto video páčilo, nezvonite like a odber a my sa môžeme všetko ďalšieho dielu. V ďalšom diele dokončíme rozširovanie tej farmy. A dobré ľudia, takže v ďalšom diele to dokončíme, spravíme všetko, zorganizujeme s tou farmou a budeme pracovať okolo domu. Takže čau!